spev vďačný. Odkiaľ pomoc prichádza, istá v každej dobe. Tam vždy duša nachádza novú silu v zlobe. Dosiaľ je otvorená ruka Hospodina. On darcom je spasenia skrze svojho Syna. Ako by nám nedoprial k životu, čo treba, svojim deťom nepodal dobrý Otec chleba. Pomáhal nám doteraz, pomôže aj ďalej. V Neho zložme v každý čas svoju pevnú nádej. Vie, čo potrebujeme, prvnež ho prosíme, a mnoho dostaneme, hoci nehodní sme. Milosti vám a pokoj od Boha Otca a od Pána Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Slovo Božie, ktoré nám poslúži ako základ k zamysleniu, budem čítať z listu Efeským 5. kapitola 16. verš, kde v mene Božom čítame tieto slova. Vykupujte čas, lebo dni sú zlé. Amen. Toľko je slov písma svätého. Bratia a sestry, dávno predtým, než napísal apoštol Pavel do Efezu, prečítané úvodné slova, rímsky filozof, stoický filozof a štátnik napísal: stále nariekame, že máme málo času, ale žijeme tak, ako by sme ho mali na rozdávanie. Čas je veľmi záhadný jav. Pre niekoho môže byť čas ako určitý proces a pre niekoho to môže byť prejav nejakého konca, keď sa mu čas zastaví. Pochopeniu času, ktorý by nás plne uspokojil, sa nedokážeme jednoznačne dopracovať, ale čiastkové odpovede a reakcie nám aspoň niečo z času dokážu objasniť. Biblické slova vykupujte čas, lebo dni sú zlé, nám na sklonku roku 2020 znejú viac než symbolicky. Jedna z vecí, ktorá nás pri čase fascinuje, je, že čas je v neprestajnom pohybe. Nezastaví sa ani na najmenší zlomok sekundy. Pozerať na sekundovú ručičku na hodinkách je úžasný zážitok, ak si uvedomíme, že takto bez zastavenia beží čas od miliardy rokov. Čas je v neustálom pohybe. Takže o prítomnosti v celkom prísnom zmysle slova nemôžeme ani hovoriť. Existuje len minulosť a budúcnosť. Pred rokom bol terajší rok budúcnosťou. Teraz je už takmer minulosťou. Inou fascinujúcou vecou je dĺžka času. Vesmír údajne trvá 15 alebo až 17 miliárd rokov. To sa celkom vymýka našej predstavivosti a snaha predsa si to len nejako predstaviť vyvoláva v nás zvrat. Na tejto nepredstaviteľnej dlhej časovej línii, na ktorej sa neprestajne pohybuje bod prechodu medzi minulosťou a budúcnosťou, sa nachádza aj náš život. Tvoj i môj, milý brat, milá sestra. Čas aj sám o sebe
je niečo veľkolepé, ale ešte o mnoho viac nás tento fenomén púta, keď si uvedomíme, že my sami sme doň vtiahnutí, naň pripútaní, v ňom uväznení. Čítal som raz jeden výrok, že z každého zajatia sa občas podarí niekomu újsť, iba zo zajatia času sa to nikomu nepodarilo. V spomienkach síce môžeme zaletieť do minulosti, v prognózach do budúcnosti, ale z momentálnej chvíle nemôže nikto uniknúť z nás. Neraz by sme to chceli, ale nejde to. Čas je nielen javisko, na ktorom sa odahrávajú dejiny vesmíru, našej zeme, ľudstva, naše osobné príbehy, ale čas je aj hodnota, ktorú sme pri vstupe do sveta dostali k dispozícii. Pán sveta, Hospodin, ktorý nie je väzňom času, v očiach ktorého je 1000 rokov ako včerajší deň, keď sa pominul, on nám dal k dispozícii niekoľko 10 ročí času na tej dlhej časovej línii. Zveril nám čas, ako ten Pán v podobenstve zveril talenty svojim služobníkom. I keď dĺžka nášho času je v pomere k celkovej časovej línii večnosti prakticky zanedbateľná, pre Pána sveta nie je nič zanedbateľné. Atómy sú pre neho takisto dôležité ako obrovské hviezdy vo vesmíre. Zlomky sekundy takisto dôležité ako miliardy rokov. A toho roku je pre Pána sveta mikroskopický vírus COVID-19 takisto dôležitý ako aj tí, čo sa stali jeho nositeľmi, ale aj tí, ktorí boli zatiaľ ušetrení zákernosťou tohto ochorenia. Človek sa môže cítiť ako zabudnutý prach vo vesmíre, alebo ako tuhý produkt náhodných kombinácií prebiehajúcich milióny, ba miliardy rokov. To je jedna možnosť chápania ľudskej existencie. A dosť je tých, ktorí pozerajú na svet a na svoju existenciu ako na dielo náhody a zvláštnej zhody okolností. Každý sa musí rozhodnúť, ako bude chápať svoju existenciu a existenciu sveta. Ak človek začne chápať seba samého ako dielo stvoriteľa, ktorý to všetko premyslel, realizoval a realizuje, vyplývajú z toho pre neho dôsledky prvoradej dôležitosti. Musí si uvedomiť, nie som zabudnutý, ale som ostro sledovaný. Nie je ľahostajné, čím naplňame svoj čas. Naopak za to, ako využívame svoj čas, sme zodpovední predovšetkým tomu, ktorý nás stvoril a ktorému raz budeme musieť skladať zo svojho života účty z toho, ako sme naložili s tým časom, o ktorom môžeme povedať, že je to náš čas. Tvoj i môj, milý brat, milá sestra. Na túto zodpovednosť nás upozorňuje prečítané slovo z listu Efeským. Vykupujte čas, lebo dni sú zlé. Táto stručná veta chce povedať, čas sa dá naplňať dobrým i zlým obsahom. Na líniu času v príbehoch jednotlivcov a v dejinách spoločenstiev sa okrem dobrých vecí zapisuje aj mnoho zlého. Aj v nás samých sa neraz nachádza snaha vkladať do vlastnej časovej línie zlé, škodlivé činy a postoje. Niekedy to človek robí celkom bezmyšlienkovite. Uprostred takého sveta, uprostred našich vlastných snách smerujúcich k zlému, nás nabadajú apoštolské slova: prestaňte pristupovať k svojmu času bezmyšlienkovite, nezodpovedne, ale ho vykupujte, využívajte tým najlepším spôsobom, vkladajte do línie svojho času tie najkrajšie možné obsahy, hodnoty a dávajte zmysel svojmu životu. Pretože je vo svete mnoho zlých vecí, treba sa nám usilovať vedome dobrým naplnením času vytvárať čím silnejšiu protiváhu proti všetkému zlu, ktoré vidíme okolo seba.
Aj to je význam zvláštneho odôvodnenia výzvy v citovanej vete: vykupujte čas, lebo dni sú zlé. Máme za sebou celý rok času, ktorého priebeh poznačila epidemická situácia. Prečítané slová nás vedú k tomu, aby sme sa sami podrobili skúmavej otázke, ako sme tento čas naplnili. Hodnotenie uplynulého roku sa môže diať v rozličných úrovniach: hmotné zisky, alebo skôr straty, úspechy a zlyhania, splnené nádeje a sklamania, zisky, straty v medziľudských vzťahoch, ochromené sociálne kontakty, práca z domu či online vzdelávanie našich študentov. To všetko je potrebné zvážiť a hodnotiť, ak nechceme žiť podpriemerným spôsobom zo dňa na deň. Treba sa poučiť z minulosti a tak sa stávať múdrejšími pre budúcnosť. Ale pri svojom hodnotení uplynulého roku sa musíme ponoriť ešte hĺbšie k tomu, čo má rozhodujúci význam pre jadro našich bytostí. K tomu nás vedie otázka, akým obsahom som naplňal čas svojho života v predošlom roku. Čo všetko som napísal do knihy svojho života. Pri tomto hodnotení nemali by sme sa riadiť bežnými kritériami, ale osvojiť si ich a používať kritériá toho, ktorý je pánom času a ktorému sme za svoj čas zodpovední. Mali by sme sa usilovať pozrieť na líniu svojho života tak, ako ju vidí on, ako ju hodnotí on, najvyšší Pán. Vďačnosť k nemu by mala naplňať každého jedného z nás. Pozitívne, tvorivé. Čo sme mohli v uplynulom roku do knihy svojho života zapísať, to všetko by malo byť súčasťou záverečného hodnotenia odchádzajúceho roku. Pochopiť druhých a pomôcť im pozbierať sa, dať odvahu, povedať v kritických situáciách pravdu, dať prednosť trvalým hodnotám pred povrchnými vecami, zastať sa slabších, i keď je to riskantné, nedať sa zviesť výhodami, nedať sa zastrašiť hrozbami, využívať dar reči na povzbudenie druhých, vydržať v službe tým, ktorí sú odkázaní na našu pomoc, i keď je to spojené s veľkými obeťami, využívať čím viac možností na vlastný duchovný rast a napredovanie. Toto a mnoho iných vecí je vykupovanie času, využívanie času. Aj keď sa v dnešnej dobe tešíme negatívnemu výsledku pri testovaní na COVID-19, predsa treba povedať, že bolo a je veľa negatívneho a zlého medzi ľuďmi, ako je ľahostajnosť voči utrpeniu druhých, ľahostajnosť voči zlu, ktoré nás obklopuje, prekrúcanie pravdy, nehanebná lož, sebecké sledovanie vlastných cieľov a výhod na účet druhých, pokrytecké kombinovanie privetivej tváre a čiernych myšlienok a úmyslov, to všetko a mnoho podobných vecí je hrubé zneužívanie hodnoty času, ktorý nám Stvoriteľ dal k dispozícii. Ak tieto negatívne veci objavíme vo svojom živote pri hodnotení uplynulého roku, malo by nám byť z toho veľmi smutno. Ak to bude úprimný smutok, tak budeme ľutovať, že sme jednotlivé úseky svojho času naplnili aj týmito zlými obsahmi. Môže byť takýto smutok podľa Boha začiatkom pokánia a obnovy. A to potrebujeme. Nemôžeme síce na linii svojho času a v knihe svojho života tieto veci jednoducho vymazať, lebo čas sa nedá vrátiť, aby sme ho prerobili, aby sme prerobili niektoré veci, čo sme urobili zlé. To patrí medzi neúprosné prísnosti času.
Čas je ako vyslovené slovo. Ak ho vyslovíme, už ho nezmeníme. Ale ak voči týmto veciam zaujmeme pri hodnotení odstup, a ak sa poučíme zo svojich chýb a budeme Pána času prosiť o odpustenie a zatúžime po novom spôsobe života, on nám dá silu k novému začiatku. Lebo v týchto slovách vykupujte čas, lebo dni sú zlé, je aj prísľub Božej pomoci. Čokoľvek Pán Boh od nás žiada, k tomu nám dáva silu a predpoklady. Nuž, bratia a sestry, vážení poslucháči, ako sa končí čas toho roku 2020, tak sa raz skončí aj čas nášho života. Budeme mať možnosť, budeme sa musieť pozrieť späť na to, akým obsahom sme naplnili nielen rok, ktorý uzatvárame, ale aj celý svoj život. Uprostred nášho času môžeme mať dojem, že obsah nášho života upadá do zabudnutia, ale to nie je pravda. Pred Pánom času neexistuje zabudnutie. Keď budeme musieť prejsť knihu svojho života, keď sa pred očami Pána a sudcu budeme musieť pozrieť späť na celý úsek času svojho života, všeličo by sme chceli zmeniť. Ale my predsa máme možnosť v duchu sa preniesť na ten hodnotiaci koniec a položiť si otázku, ako odtiaľ budem vidieť a hodnotiť to, čo robím práve tu a teraz, alebo čo sa práve chystám urobiť. Táto otázka, často kladená, môže nám darovať veľkú múdrosť pre prítomnosť a pomôže nám nájsť odpoveď na otázku, čo pre nás v jednotlivých konkrétnych situáciách znamená výzva: vykupujte čas, lebo dni sú zlé. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Nebeský náš Otče, s vďačnosťou sa skláňame pred Tebou, lebo si nám svoju lásku a zľutovanie preukazoval v každý deň roku, ktorý uzatvárame. Uvedomujeme si svoje chyby, omyly, v ktorých sme sa vedome i nevedome dopúšťali porušenia Tvojho slova. Ale vieme i o Tvojom milosrdenstve, láske a odpustení, ktoré si nám preukazovala aj v tomto náročnom, po akejkoľvek stránke ťažkom roku. Vo svojom synovi si nám preukázal milosť a lásku. A ak premýšľame na sklonku tohto roka o Tvojej milosti, chceme Ti za to ďakovať. Lebo si nám dal čas a priestor, aby sme sa tejto chvíle dožili. V tom je zvláštnosť Tvojej lásky k nám, že sa k nám skláňaš. Znovu nás pozdvihuješ a dávaš nám nové príležitosti k tomu, aby sme v Tebe poznali Otca, ktorý nás hľadá, keď blúdime, a nezatvára dvere tým, ktorí sa vracajú domov do Jeho náruče. Ďakujeme za všetky dni, za skúšky, za problémy, za starosti. Ale sme vďační aj za to, že si sa napriek všetkým okolnostiam o nás staral. Ďakujeme Ti za Tvoje slovo a chceme prosiť, aby si nás svojim duchom viedol do nových dní. Prosíme o dar Svätého Ducha, aby sme sa poddávali vplyvu Tvojho slova a tak cítili Tvoju istotu, Tvojej pomoci a Tvoju stálu prítomnosť nielen na sklonku tohto odchádzajúceho roku, ale aj do nových dní. Prosíme, Pane, zostaň s nami teraz i na veky. Sláva Bohu Otcu
i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Príjmite požehnanie. Pán Boh požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh rozjasní svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh obrať k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen. Modlíme sa za cirkev Tvoju svetu, za Tvoje slovo a sviatosti, za ľud náš i všetky národy sveta, za pokoj a mier medzi nami, za príhodné počasie a úrody zeme, za otcovi, matky, manželovi, manželky, dietky i potomkov našich, za nemocných a umierajúcich, za pracujúcich a putujúcich, za prítomných i neprítomných, za priateľov i nepriateľov, za všetkých všade, prosíme ťa, Hospodine. Pane, zmiluje sa nad nami. Odvráť od nás všetky zlé telesné i duchovné neduhy, blúdy a úzkosti, nespravodlivosť a nenávisť, lakomstvo a pýchu, nemoci a živelné pohromy, vojny a nepokoje a všetky ostatné zlé navštívenia. Prosíme ťa, Hospodine. Pane, vyslíš nás. Otvor svoje ruky k požehnaniu cirkvi vlasti našej, domov a príbytkov našich, ľudu i národa nášho. Prosíme ťa, Hospodine. Pane, zmiluj sa nad nami. Meno Tvoje sveté a zasľúbenie Tvoje, pre divné skutky Tvoje a milosrdenstvo Tvoje, buď s nami z pokolenia na pokolenie, buď s nami vo chvíľach týchto i budúcich, dnes, zajtra i na veky. Prosíme ťa, Hospodine. Pane, vyslíš nás. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen.
týkajú. Využívam aj tento spôsob komunikácie so všetkými, ktorí aj tieto slová v týchto chvíľach počúvali. A chcem na sklonku tohto roku 2020 s vďačným srdcom prijať nám všetkým, aby Boží pokoj a dobré zdravie nás všetkých sprevádzali aj do nových dní.